Začíname opäť s novým oborom matematiky a tentokrát to bude goniometria. Goniometria. Neskôr sa tiež dostaneme k 3 goniometrii. Goniometria. Tie názvy síce znejú hrozivo, ale pozrime sa na ne. Máme tu gonio, a nech to nakreslím pekne, máme tu gonio a máme tu metria. Budeme pracovať teda s nejakými, keby ste vedeli grécke názvy, z ktorých niektoré pojmy v matematike pochádzajú, tak by ste sa stretli s tým, že gonio bude znamenať niečo ako uhol. A metria budeme ich merať. No a v našom druhom názve trigoniometria budeme pracovať s nejakými 3 uhlami. A budeme ich skúšať merať. No a poďme sa dostať teda k tomu, o čom teda goniometria bude. Budeme mať vždy, alebo zo začiatku budeme pracovať s nejakým pravouhlým trojuholníkom. Takže si nakreslíme nejaký pravouhlý trojuholník a povedzme takto, takto a ešte posledná strana. No a určite už niečo viete o pravouhlom trojuholníku. Má teda jeden pravý uhol, ktorý nám určuje, ako budeme nazývať strany. Prvú stranu, ktorá bude pre nás veľmi dôležitá, bude táto a nazývame ju prepona. Takže táto strana bude naša prepona. No a potom máme v pravouhlom trojuholníku jeho odvesný. Takže toto je jedna odvesná a toto je druhá odvesná. No a samozrejme, pravouhlý trojuholník má 3 uhly. Takže tu máme jeden uhol a zmením farbu. Máme jeden uhol, nazvime si ho alfa, ale trochu ho zväčším. Takže tu je uhol alfa, tu budeme mať uhol beta. No a nakoniec máme náš pravý uhol, ktorý by sme mohli nazvať napríklad gamma. Tak, a dostávame sa ku goniometrii. Pri tejto náuke sa budete stretávať, alebo jej základom, s ktorým sa stretnete, budú 3 jej funkcie, ktoré nazývame goniometrické funkcie. Takže budeme mať nejaké funkcie. No a majú podivné názvy a možno s nimi najprv nebudete stotožnení, ale bude to sinus, potom to bude kosinus a nakoniec to bude tangens. Tak a poďme sa pozrieť, čo nám tieto funkcie hovoria. Hovoria nám o tom, že ak máme nejaký uhol v našom pravouhlom trojuholníku, povedzme, že sa budeme zaujímať o náš uhol beta, alebo povedzme alfa. Takže máme náš uhol alfa a zaujímame sa o ňo. Sinus nám určuje, ako môžeme zistiť veľkosť tohto uhla podľa strán v trojuholníku. Povedzme teda, že vieme strany nášho trojuholníka. Vieme, že táto jeho odvesná môžeme ju nazvať A, má dĺžku povedzme 3 cm. Druhá odvesná, nazveme ju B, bude mať veľkosť 4 cm. Jeho preponu si vieme dopočítať. Poznáme teda Pythagorovú vetu, ktorá nám hovorí, že A na druhú plus B na druhú sa bude rovnať C na druhú, pričom C je naša prepona, C na druhú. A teda A na druhú, 3 na druhú je 9, plus 4 na druhú je 16, by sa mala rovnať C na druhú. No a teda 9 plus 16 je 25, takže C sa bude rovnať odmocnenie z 25 alebo 5. Takže naša prepona C má 5 cm. No a sinus. Povie nám to, že veľkosť tohto uhla je pomer, takže sa budeme rozprávať o pomeroch, je pomer protilahlej odvesny ku prepone. Takže sinus uhla alfa bude pomerom protilahlej odvesny ku prepone. Takže naša protilahlá odvesna sa nazýva B, je to B, ku prepone, ktorá sa nazýva C. P lomeno C. No a my si ho vieme aj vypočítať, teda sinus alfa sa bude rovnať, naša protilahlá odvesna je 4 ku 5. Poďme sa pozrieť ďalej, poďme sa pozrieť na kosinus. Ten je veľmi podobný. Pri kosinuse budeme pracovať kosinus, ale v matematike ho aj na kalkulačke ho zvyčajne nájdete ako cos.
sa bude rovnať pomer prilahlej odvesný ku prepone. Naša prilahlá odvesná je A ku prepone, ktorá je C. No a teda kosínus nášho uhla alfa bude 3 lomeno 5. 3 lomeno 5. No a tangens. Tangens je trochu zábavnejší, pretože pracuje s obomi odvesnami. Už nepracuje s preponou, ale tangens nám hovorí, že náš uhol alfa, teda tangens uhla alfa, sa bude rovnať pomeru protilahlej odvesny ku prilahlej odvesne, čo bude B lomeno A. B lomeno A. No a my vieme ich veľkosti, teda tangens uhla alfa sa bude rovnať 4 ku 3. 4 ku 3. Poďme si to teda zopakovať. Poznáme sinus, označujeme ho zvyčajne v matematike ako SIN. Tak ho nájdete aj v kalkulačke. A odteraz budeme toto označenie používať. Sinus nám hovorí, že, alebo dôležité je zapamätať si, o ktorých stranách hovorí sinus. Takže máme tento uhol, no a pre neho sú ktoré strany? Táto je pre neho protilahlá. Táto je pre neho protilahlá odvesná. No a samozrejme tá, ktorá je vedľa neho, takže táto je vedľa neho, takže túto nazývame prilahlou. Takže toto je naša prilahlá odvesná. Prilahlá. No a sinus uhla alfa bude pomerom protilahlej odvesny, protilahlá lomeno prepona. A preponu zaznačím inou farbou ku prepone. Keď sa posunieme na náš tangens, kosínus, keď sa posunieme na kosínus, v matematike aj v kalkulačke ho nájdete s označením COS, a odteraz budeme toto označenie používať, hovorí o tom, že kosínus uhla alfa sa rovná pomeru prilahlej ku prepone. Takže prilahlá odvesná a prilahlá odvesná ku prepone. A tu zase zaznačím radšej inou farbou. Ku prepone. No a nakoniec je tangens. Takže tangens uhla alfa sa bude rovnať pomeru protilahlej ku prilahlej. Takže ten sa rovná protilahlá odvesná ku prilahlej. Takže toľko k úvodu do goniometrie. Budeme pracovať s 3 funkciami, ktoré nám hovoria o nejakom pomere strán, z ktorého vieme zistiť veľkosť nášho uhla v pravouhlom trojuholníku. No a v ďalších videách si ukážeme nejaké konkrétne kalkulácie.